Vidia nevidiaci ľudia vo svojich snoch? Jedna z najčastejších otázok, ktoré nevidiaci ľudia dostávajú, je to, ako sa im sníva. A ja to chápem, lebo sny, spánok, to je stále také zahalené rúškom tajomstva a prirodzene ľudí fascinuje predstava, že niekto, kto počas dňa nevidí, tak zrazu v noci si ľahne a vidí. Ale možno ťa sklamem, prepáč. Nevidiaci a slabozrakí vidia v snoch presne tak, ako vidia v skutočnosti. To je celé. Dovi? To znamená, že ak niekto nikdy v živote nevidel, mozog si jednoducho nevie iba tak vymyslieť, ako asi vyzerá vizuálno. Proste sa takému človeku sníva iba v rámci zmyslov, ktoré prežíva a ktoré má napozerané. To nie je dobré slovo. O to zaujímavejšie je ale snívanie ľudí, ktorí prišli o zrak počas života. Pretože tesne po strate zraku mozog stále sníva vo vizuálnych obrazoch, ktoré si pamätá. Ale ako čas plynie, tak tieto obrazy sú stále menej jasné a konkrétne, pretože sa tieto vizuálne spomienky vytrácajú a neobnovujú sa novým vizuálnym vnemom, až postupne prejde toto snívanie do toho, že tieto vizuálne podnety sú tam minimálne až žiadne. Fun fact, handicap sa ti takto dokáže preniesť aj do snov. Napríklad mne sa pravidelne sníva o tom, že ani za toho boha neviem prečítať číslo električky alebo autobusu, ktorý ku mne práve prišiel. A toto sa mi pochopiteľne deje aj každý deň v bežnom živote. Takže prezraď mi, čo zo života nevidiacich a slabozrakých najviac zaujíma teba. Nehanbi sa napísať mi to do komentáru alebo do správy a ja ti na to rád odpoviem.